Príjemný piatkový večer prajem, moje meno je Martin Píri a vítam vás pri sledovaní už druhého dielu mojich krátkych videí na tému rôznych spoločenských udalostí, osobností, historických skutočností či práva a filozofie. Dnes to bude tak trošku o jednej udalosti a o jednej osobnosti. Udalosti, o ktorej vie každý. A to je to, čo sa udialo rok dozadu na Zámodskej ulici v Bratislave pred gejbarom Tepláreň. Zomreli dvaja mladí ľudia, Matúš a Juraj, a zomreli preto, lebo boli gejovia. Táto skutočnosť sama o sebe je strašná a môže nás naplňať hrôzou, ale oveľa horšie je to, čo sa udialo potom. A to je ten rok nenávisti, predsudkov, ponižovania, akoby nie na každom ľudskom živote záležalo a akoby neplatilo to, že každý ľudský život je nepodmienečne rovnako hodnotný a má rovnaký nárok na ľudskú dôstojnosť. Zdá sa, že niektoré pojmy a skratky, ktoré sme si vymysleli ako spoločnosť a medzi nimi najmä LGBT ideológia, sa stali povinnou jazdou pomaly každej politickej diskusie alebo relácie. A to je mýtus číslo 1, ktorý chcem vyvrátiť. LGBTI ideológia je nezmysel. LGBTI je skratka rôznych skupín ľudí, ktorých nespája rovnaké hodnotové zameranie, nespája ich rovnaký názor na štát a právo, ani na ekonomiku či spoločnosť. Dokonca neuveriteľne nemajú ani rovnaké vierovyznanie. Sú to gejovia, lesby a transexuáli, ktorí sú katolíci, evanielici, moslimovia či židia, ateisti, liberáli alebo konzervatívci, socialisti alebo krajná pravica. A sú to ľudia, ktorí žijú monogamne, a sú to ľudia, ktorí žijú promiskuitne. Presne tak, ako celá spoločnosť a presne tak, ako v konečnom dôsledku celá planéta. Mýtus číslo 2, ktorý sa mohol zrodiť na Slovensku, je to, že kresťanská a špeciálne katolícka náboženská skupina musí byť v napätí s LGBTI komunitou a LGBTI komunita musí byť v napätí s katolickým náboženstvom. A to nie je pravda. Ale ja vám nebudem oponovať tomuto predsudku a tomuto narratívu z pohľadu teológie, ani nebudem tu hovoriť politické proslovy a nebudem hovoriť o štatistikách či o rôznych poučkách z humanitných a spoločenských vied. Predstavím vám jedného človeka, jeden príbeh ľudský, tak ako je príbeh každého geja, lesby alebo transexuála, predovšetkým príbehom ľudskej bytosti. 11. septembra 2001 bol realizovaný útok na dvojčky. Áno, môžeme si myslieť čokoľvek o tom, prečo tento útok bol, kto ho zrežíroval a kto ho naplánoval, ale je nespochybniteľné, že tam zomreli ľudia. A jeden z tej obeťov, ktorá bola ako prvá potvrdená, bol františkánsky reholník, kňaz a hasič Michael Judge. Zapamätajte si to meno a zapamätajte si ho veľmi dobre. Pretože okrem toho, že obetoval svoj život pre bezdomovcov v uliciach New Yorku, že viedol veľmi spirituálny život, tak bol gej. A jeho okruh najbližších, ako aj jeho denníky, to dosvedčujú. Bol gej, ktorý venoval špeciálnu pozornosť newyorskej LGBTI komunite, ale aj ľuďom, ktorí v tom čase trpeli smrteľnou chorobou AIDS. Jeho život, jeho obetovanie a jeho heroická smrť by mohla byť vzorom každému jednému na Slovensku, tak katolíkovi, ako členovi LGBTI komunity, ktorý hľadá cestu k náboženstve a k viere. A život Michaela Judgea by mohol byť pre nás aj istým návodom, ako vzájomne komunikovať. On, ako človek, ako príbeh, ako znamenie doby, ako povedal Ján 23., je možno tým symbolickým mostom medzi LGBTI komunitou a katolíckou cirkvou. Pre nás by v každom prípade mal byť istým návodom, keď si otvoríme Facebook a ako katolíci budeme komentovať problematiku LGBTI, alebo ako LGBTI budeme komentovať problematiku katolíckej cirkvi, že pozor, je tu človek, ktorý bol menšina v menšine a ktorého život sa zďaleka z hľadiska heroických cností nepribližuje tomu nášmu. Mohol by nám byť vzorom a mohol by byť dôvodom, prečo začať spolu komunikovať s rešpektom. Dámy a páni, ak sa vám toto video páčilo, tak vám veľmi pekne ďakujem. Zdieľajte ho
lajkujte ho a odoberajte ma na YouTube a prajem vám pekný víkend.